Čo by som si tak mohol pozrieť? Polocán 8998. To by ma zaujímalo, čo to vlastne je za kanál. Takže čaute všetci a vítam vás do tohto videa, ktoré vychádza asi po celej večnosti. Takže dneska budeme reagovať na videá tohto youtubera. Polocán 8998 sa volá. Takže myslím si, že môžeme začať. A čaute všetci, ja som Polocán. To čo má za hrubý hlas, počúvaj ma. Budem kresliť vlajky z pamäti, ale aby to nebolo také ľahké, štáty mi pripraví chat. Když začnete účinkovat v reklamě na Airbank... Nie. To je tak ťažké si vybrať proste asi pár náhodných krajín vo svojej hlave a tak. Ajajaj, Kanada. To som sa bál trochu. Viem, že to nie je presné, ono to myslím, Kanada ani nemá úplne presné. Dobre, teraz si doberiem kýbliček. Sem červená a sem červená. Dobre. A oni majú tuto vnútri taký, že javorový list sa mi zdá. Ale prečo tam pridávaš ďalšie? Ja to nechám takto, že toto je Kanada. No výborne! Tak ja sa idem pozrieť, ako vyzerá Kanada v realite. No vidíš, ako ono to má len 3 tieto. Ale vlastne, kebyže urobíme nejaké kozmetické úpravy, tak to bude vyzerať podľa mňa skoro rovnako. To je ešte horšie toto, však to čo... 8 bodov. 8 bodov. 8 bodov. Ja by som ti dal asi tak 5 alebo 4, pretože si ten... toto ako... To je list. To je list! Mám vianočný skin, no tak to sa teda pozriem. Ahojte ľudia, tu je Polocán a... Čo tam máš? To máš... To je môj skin. Jak to povedal? Ahojte ľudia, tu je Polocán a toto je môj skin. Ako keby ho nič netrápi. Takže dobrý deň, ja som Polocán. To čo robíš? To čo je? To čo je? To čo je? To čo má na hlave? Tomu tam je... Paráda. Ja tam normálne počujem myšku, no dobre. Ja by som mal byť ači ticho, lebo v jednom mojom videu tam bolo počuť klávesy. Musím sa dostať do mesta. Čaute všetci, ja som Polocán a dnes vás vítam pri úplne prvej epizóde tejto novej série. Z ktorej vyšiel len jeden diel. Takže poďme na to. Každý dobrý hráč má... Tento Steve tu a ten jeho textu speech, to je proste super. Minecraftu musí dokázať prísť do mesta. Do akého mesta? Ja neviem, kde je mesto. Prepáč, ale na takéto vykecávanie nemám čas a mimochodom mám v práci poradu a nerád by som ju zmeškal. Ja sa pamätám, že ja som na túto sériu, keď vyšla táto prvá a jediná epizóda, tak ja som na ňu neskutočne proste nadával, že to je sklamanie, som čakal, že to bude naďavé a bude to dlhšie, že tam nebudú takéto timelapsy a tak ďalej a normálne teraz sa mi to zdá proste, že toto je akože úplne, že topka oproti tomu. No. Tu je Fantom. Ale urobil som z neho oškvarkový pagáč. Ach, oškvarkový pagáč. To on dneska, to není šanca, že by toto povedal dneska. Podarilo sa ti to tak, že uznávam, že to vieš hrať, ale na to, aby si sa stal profesionálom, mám na teba úlohu v nasledujúcom videu. Čo to bolo za úlohu, tak to sa nikdy nedozvieme, pretože to by musel byť druhý diel a ten asi už nikdy nevyjde. Takže pozrieme si toto tu, konečne som si zmenil profilovku. Čaute všetci, ja som Polocán a dnes to bude... Windows XP. Vám sa tá profilovka tak strašne nepáči? Veru, nám sa tá profilovka tak strašne nepáči. Veď to bol výtvor umelej inteligencie. Ale Polocán, keď to vytvorí umelá inteligencia, tak to nerobí automaticky lepšie, možno to robí automaticky hor. Tak si tú profilovku zmením hneď teraz. Tak... Idem na tlačítko zmeniť.
A je to tam. Nie je tak zle z tohto skinu. Nie je tak zle z tohto skinu. Toto bol môj starý skin, ktorý som mal nejak v roku 2023 a toto je normálne FUJ! Hnusné! Každopádne ten skin, čo mám teraz je oveľa lepší a pretože ten vyzerá lepšie než toto, to musíte proste uznať. Tento tu šedý to je proste fuj. To je blé! V tomto videu som ja. Ale to je z takého streamu, ktorý som tam mal vtedy tiež ten skin, takže... ideme si na to teraz zareagovať. Ach, ja túto hudbu tak neznášam. Ale povolcami. Supik. Prečo supik? A tu mám normálne chat. No ľudia, dúfam, že mi neskape OBS-ko. XD. Ok, mám to nastavené, dámy a páni. Ale ne. To čo mám za mikro? To čo je? Tohto som sa presne bál. Jau. Má zlaté jabko. To čo mám za... To čo je za hlas? Však ja tam zniem jak pískové pomaly. To jaký som mal tenký hlas vtedy. Sakra. Poď. Epický fight to bude, ja mu nič neuverím. Toto. To je hnusné, takže si na to ideme zareagovať. Čaute všetci, ja som Polocan a... Dobre, ja na to reagovať nebudem. Snáď sa vám video páčilo a ja idem preč.